No, keď je človek doma na penke, tak má viacej času sledovať televíziu a tie správy. Takže tak, jak som povedal včera, vždy volá, čo príde a potrebujem to vtedy ja vyjadriť. Takže teraz sa vyjadrím k Mončičákovi, zabrzdenému, úchylnému, zvrátenému Michalovi Šimečkovi. Mišo, ty potkan vyjebaný chrastavý, skurvený, ušušnený. Ty vyzývaš Roberta Fica, aby sa nezúčastnil oslav oslobodenia Československa, alebo teda aby si uctil pamiatku zosnulých vojakov druhej svetovej vojny. Počujem ma, ty skurvenec vyjebaný chrastavý. Ty by si najradšej uctil pamiatku teplých smradov z tej kurve, to bola teda zvrátená, čo tam bola tá tepláren v Bratislave, to by si ty išiel uctiť. Lebo tam by si videl tú zvrátenosť, ty kokot. Ale ľudí, ktorí bojovali za nás, za našu slobodu, za naše životy, za čo dneska my môžeme dakúvať, že sme tu, tak takých ty si uctiť nejdeš. To je u teba normálne. Lebo toto ste vy, banda vyjebaná, zvrátená, skurvená. Tvoj starý otec, to bol jeden hnusný, špinavý skurvinec vyjebaný, bol to udavač konfident, taký istý, jak aj tvoj tatko. Ten vyjebanec nakazený hnusný, ktorý sa prezentuje, že v jakej chudobe a biede žije a pritom ty kokot poberáte peniaze z každej strany. Vy banda zvratencov vyjebaná. Takže, milý Michal, zvrátený Šimečka, pekne sa ty venuj tej tvojej kurve traslavej, tá, čo ju trase, keby ju jeblo 380 V. Venuj sa tej tvojej celej zvrátenej rodine, celej tej tvojej vyjebanej, hnusnej, skurvenej sekte, tých zvratencov, PSK-rov, čo si pozberal po kerej, mankivej piči šelikade, a len sa ti nestaraj o Roberta Fica. Lebo to je asi jeden jediný politik, nepoví, že u nás na Slovensku, ale možno v tej Európe ešte aj s tým Orbánom, ktorí majú ten kokot medzi nohami, čo tam ty nemáš, lebo ty tam máš piču, ty zvrátenec vyjebaný, ktorý ide a nebojí sa ani tej kurvy, tej estonskej, ani tej fašistickej kurvy, tej von der Leyenovej, a ide a uctí si památku zosnulých vojakov. On si nejde uctievať teraz tých ľudí, ktorí sú pri moci, ale ide si uctiť pamiatku zosnulých vojakov. Tých, ktorí aj nás, Slovákov, Čechov a Európanov oslobodili od toho vyjebaného, skurveného fašizmu. Takže dobre, Miško, odkazujem ti, vraz sa svoje manke do piče a ani od tá levychádzať, ty Mončičák vyjebaný.